cítil, to štípe. A čo si si myslel, že to bude štekliť? Dobre, našťastie podľa RTG to nie je zlomené, iba narazené. No tak aj tak si budem musieť pár dní zobrať marotku. Ako mám takto operovať? Neviem, čo s nami bude? No nesmej sa, Braňo, to teda naozaj neviem, že ako to tu bezo mňa zvládnete. No tak nejako to zvládneme. A tebe pár dní oddychu dobre padne, kamarát. Presne tak, vyložíte nohy, budete dávať pozor na otca aj na Borisa. V žiadnom prípade do toho domu hrôzy nevstúpim, kým tam bude ten pes, ani tam nepáchne. Ale no... Nie, vážne, Braňo, ty si musíš vybrať. Tak buď ja, alebo pes. To je moja podmienka. Tak ja neviem. Ako si vyberiem? Je to môj dom, moje podmienky, ja mám toho psa rád, takže nikam nejde. Počul si? Na staré kolená človeka vyrazili z domu. Pekne, Braňo. Pekne. Dobrý deň, doktor Čierny. Dobrý, Agatka. Čau, Agata. Dobrý deň, profesor Hrdlička. Čau, Agata. Dobrý deň, profesor Hrdlička. Čo sa vám stalo? Pes. Predstav si, boli venčiť Borisa. Doktor Čierny, čo sa stalo? No tak... No veď sa opýtaj Braňa. Áno, opýtaj sa mňa, som tu rovno pred tebou. Profesor Hrdlička, ste v poriadku? Áno, no. Haló. Doktor Čierny, odkažte prosím Braňovi, že ma bude veľmi zaujímať, ako je na tom Boris. Haló, tu som. Profesor Hrdlička, držte sa. Neviem, som tu ja dementný, alebo všetci ostatní. Oci, čo je? Čo? No, Elko, syn môj. Čo sa deje? Konečne ľudská tvár v tomto marazme. Kvôli hnusnému psiskovi som prišiel od domov a teraz potrebujem nocľah. Prichylili by ste s Deniskou jedného starého, zničeného, úbohého človeka? My, hej. Hej, jasné.